Čemu? Čistě, chytro, dávaj sem. Ještě jednu. Menčiaci, menčiaci, menčiaci. No jasná, hlavne. Aha, no určite. No len si budeš vyjebať, nie? Aha, už vieš, že má istá. Nie, išiel za mnou. Odchod, odchod. Ber ich tam, lebo tie sa tým sa. A ty tiež, ty máš tu. A. Pozor na tieto, ale... Nie. 1, 2, 3. A ty, kde sa tam už trepeš? Aha, čo ti dám? Poď sem. Ende. Ende. Moje pekáda. Aha, ešte tu máte granulky, poď. No, tam je granulka, tu je. Hopa. Uj. Čikáme. Čikáme. Dobre, teraz môžeš pustiť už aj tých veľkých. Musím, no?